Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Obec Trnavá hora vyzýva na sociálnej sieti k opatrnosti a na sociálnej sieti zverejňuje upozornenie polície. Medveď zautočil na obyvateľa našej obce, píše sa na oficiálnej Facebooku stránke Obce Trnavá hora. Polícia Slovenskej republiky upozorňuje, že dnes, 17. júna na poludnie, bol v katastri osady Ladno napadnutý obyvateľ Trnavej hory medveďom hnedým. Preto vyzýva obyvateľov obce k ostražitosti a nevstupovaniu do lesov v okolí našej obce. Pohyb tohto medveďa, ktorý naháňal cyklistu, bol zaznamenaný aj včera v Pitelovej kataster Kuricovci. Zásahový tým medveď nás informoval, že sa už dva týždne snažia o jeho odstrel, ale nedarí sa ho po takomto excese vystopovať. V záujme osobnej bezpečnosti polícia vyzýva na obmedzenie návštevy lesov, uviedla ďalej obec.